Au. Posratý starý črep. Hlavne, že som ho včera povysával. Kýbel. Ty čo zasmeješ? Že meškáme do školy? Tak ty máš na uši 10 mega a hrabeš sa v nejakom starom šrote. Dobre, radšej mi pomôž. Podaj mi tú handru. Treba ho odviesť na šrotovisko a kúpiť normálne nové auto. Jasné. My kúpime auto, na ktoré oficiálne vôbec nemáme. Môžeme máme potom rovno povedať, že sme vyhrali a dostane infarkt. Ale veď ja nehovorím, aby sme hneď kúpili Ferrari. Čo robíte, Magori? Čau. Potrebujeme odtiahnuť do autorizovaného servisu do mesta. Čo si sa? Ti hrabe? Však sa nedoplatíš. Hodím vás Šumanovi. No, od neho ideme. Tak ďakujem. Ďalej to už zvládneme. Hodím ti ho do školy? Sranduješ? Chod do firmy, kým tam Rudlo s Milkou niečo nevyvedú. Pravdu ináč. Čaute. Čau. Čau. Pán Hajdák. Áno? No. To auto je úplne vybavené. No vidíš, opravili ho. No neopravili. Motor máte spečený na pagáč a aj prevodovka drží pokope iba silou vôle. To je tak na súčiastky.